Polícia obvinila popradského primátora z prečinu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. Stalo sa tak potom, čo ho v stredu 16. augusta popoludní zastavili policajti pri miestnom cintoríne v smere na obec Veľký Slavkov. Kontrola dýchovej skúšky bola pozitívna. Emócie zachvátili internety, my vám však prinášame fakty. Poverený príslušník okresného dopravného inšpektorátu začal trestné stíhanie a súčasne vzniesol obvinenie 16. augusta tohto roku pre prečin ohrozenie pod vplyvom návykovej látky 50-ročnému mužovi z Popradu. Počas kontroly bol vodič podrobený dýchovej skúške na alkohol, ktorý výsledok bol pozitívny s nameranou hodnotou 0,66 mg etanolu na liter vydychovaného vzduchu. Vodič sa podrobil opakovaným dýchovým skúškam, výsledok jednej z nich bol pod 1 promile alkoholu, výsledok ďalších bol nad 1 promile. Krajský policajný hovorca ďalej dodal, že primátor Popradu je stíhaný na slobode. V stredu podvečer 16. augusta sa však okrem dýchovej skúšky podrobil tiež krvným testom, ktorých výsledky doteraz nie sú známe. V prípade odberov krvi nie je stanovená lehota a zvyčajne výsledky toxikológie sú do 2-3 týždňov. Zákon o obecnom zriadení hovorí, že primátorovi zaniká mandát, ak bol právoplatne odsúdený za úmyselný trestný čin, alebo ak výkon trestu odňatia slobody nebol podmienečne odložený. V prípade dokázania viny mu však hrozí až ročné väzenie i strata mandátu. Prebieha v súčasnosti prípravné konanie, ktorého úlohou je preukázať, či sú dostatočné dôvody na podanie obžaloby. Následne je vec predložená prokurátorovi, ktorý rozhodne o tom, či vo veci podá obžalobu, alebo zastaví trestné stíhanie, alebo odstúpi vec na priestupkové konanie. A na základe podanej obžaloby rozhoduje súd, ktorý je jediný oprávnený rozhodnúť o vine, nevine a prípadne pri rozhodnutí o vine aj o uložení trestu. Ak je hladina alkoholu nad 1 promile, ide o trestný čin ohrozenie pod vplyvom návykovej látky, kde v prípade dokázania viny hrozí trest odňatia slobody až na 1 rok. Ak je hladina alkoholu pod 1 promile, ide o priestupok, za ktorý hrozí pokuta 200 až 1000 eur a zákaz činnosti do 5 rokov. Dôležitým aktualizačným momentom tak majú byť výsledky toxikológie. K danej veci sa primátorov advokát ďalej nechcel vyjadriť. Rovnako tak aj prvý viceprimátor mesta Poprad, ktorý však na druhej strane tvrdí, že mesto naďalej pokračuje v bežnom režime. Kým nebude oficiálne vyjadrenie, nie je sa k čomu vyjadriť. Oficiálne stanovisko primátora Švagerka sa očakáva v najbližších dňoch.